ďalší víkend, ďalší ligový zápas s našim súperom je Nitra. Čo vieme o tomto súperovi? Že vlastne už nemajú čo stratiť, teraz je pre nich každý zápas veľmi dôležitý a vidíme, ako budú hrať a ako budú na vlastnej poličke a budú čakať na nejaké breaky a na naše ľahké straty. A hovorím, oni nemajú čo stratiť, hrajú u nás a my budeme hrať tú svoju hru a my v prvom rade sa budeme na seba pozerať a nie na to, že aký super k nám. Máme za sebou 3 domáce zápasy, dá sa povedať 3 veľké víťazstvá z určitého pohľadu. Aká je atmosféra v kabíne? Tak atmosféra je dobrá, potrebujeme potvrdiť aj tie predošlé 3 víťazstvá ďalším víťazstvom a každý zápas je veľmi ťažký a u vás Nitro to bude ťažké a nemôžeme nič nechať na náhodu a veľmi ťažký zápas to bude aj z mentálneho hľadiska, aby sme nič nepodcenili. Obratom proti Banskej Bystrici ste divákov ako keby pozvali na tento ďalší zápas, čo ich čaká teraz počas víkendu? Tá naša trenčianska hra, otvorený futbal a budeme sa snažiť rozveseliť a dávať gole, pekné akcie a strany, tak ako vždy hráme. Ďalší ligový víkend, ďalší super FC Nitra. Aký zápas čaká váš tým a našich fanúšikov? No, musím povedať, že nás čaká veľmi ťažký zápas so superom, ktorý takisto o niečo hrá. My sa snažíme samozrejme hrať o tie popredné priečky, ale musíme čakať, že super bude odhodlaný. Príde sem, čo predpokladám, s defenzívnou taktikou a bude sa zameriavať na rýchle breaky, alebo sú veľmi ostražití a hrať určite zodpovedne. Bude to dôležité, aby sme vstúpili do zápasu tak, ako sme skončili posledný domáci zápas. Mali sme 3 domáce zápasy, 3 špeciálne zápasy. Chlapcom to určite dodalo veľa energie, veľa emócií. Tento víkend by to ale možno už mohlo byť aj pre vás, pre trénerov, pokojnejšie. Asi tak by ste si to želali, nie? Tak samozrejme. No, samozrejme, tie emócie patria k futbalu, ale ja by som bol tiež radšej, keby sme sa tomu trošku predišli a aby sme mali výborný vstup do zápasu, samozrejme okorenený aj gólmi, aby ten priebeh bol pokojnejší a aby si chalani užili potom ten zbytok toho zápasu, samozrejme, ale podmienený tými vecami, ktoré od nich vyžadujeme. Po zdravotnej stránke, ako na tom tým? Navyše Madus by sa mal vrátiť po karte? Tak Madus si ostal trest, samozrejme, tak je nám k dispozícii. Po zdravotnej stránke akurát Gino Ankesel sa vrátil z Holandska. Podrobil sa tam artroskopii. Predpokladaná tá doba je na také 3-4 týždne, že by sme ho nemohli mať ešte k dispozícii na 100%, ale ja verím, že sa to urýchli. Gino je dobre fyzicky pripravený, takže ja predpokladám, že by to mohol byť možno nejaký aj ten týždeň skôr. Trošičku problémy zdravotné má ešte Milan Rundič, ale ostatní chlapci sú v poriadku a dúfam, že pripravení podať 100%.